Pri čakaní pred expresnou čistiarňou v takom neexpresnom fronte príde človeku všeličo na Napríklad, prečo podniky poskytujúce služby sa tak málo riadia oným starým, ale predsa dobrým heslom náš zákazník, náš pán. Pravda, ak ste si zabudli odstrihnúť kombičky, tiež trochu zdržujete. Alebo sa vo vašom družstevnom dome rozhodnete pre spoločnú televíznu anténu. Ale po doterajších skúsenostiach nie je to také jednoduché, najmä pokiaľ ide o dodaciu lehotu. Prosím vás, vy netušíte, kedy by to prišlo do úvahy? To ja vám neviem povedať, lebo tento rok máme naplánili 200 antén, takže na budúci rok ja neviem. 200 antén za rok, to by mala byť každý deň jedna. Skutočnosť je však iná. Podnik kladie podmienky, zákazník im vyhovie, pokiaľ vie a vládze, potom urguje, prosí a až potom prídu montéri. Prosím vás pekne, ja by som si chcel u vás nechať urobiť jeden stolík pod televízor, taký špeciálny. A máte výkres? Výkres nemám. Tak si musíte doniesť. Technický výkres ovšem. A kde to, prosím vás, si zadovážim? No a keď chcete špeciálny, tak ja neviem, to vám musí architekt nejaký nakresliť. A keby som vám povedal, že vy by ste mi to nenamalovali, keby som vám... Ale kde? To musí byť technicky rozkreslené, inak vám nezaberiem objednávku. A drevo máte? Napríklad brezu bielu? Ne, brezu ne. Brezu nemáte? Javor. Tak sa zdá, že mnohé podniky to staré dobré heslo tak trochu pozmenili po svojom. Náš zákazník, náš plán.